Ako televízie Roma Požmatar, nachádzame sa v Senici na benefičnom koncerte, alebo teda Bašaveli pre Veroniku, pre malú chorú Veroniku. A dnes sa o našu zábavu starajú vynikajúce kapely Gypsy Štrba, Gypsy Tyfón a Gypsy Boys Gajársky, Andrej a Kamil. Krásny dobrý večer, páni. No, čo má nové skupina Gypsy Boys Gajársky? Tak strávame stále, chystáme sa do štúdia v pondelok, ideme nahrať nejaké nové veci, tak stále hráme, no. Teraz ste sa tak trošičku rozbehli, som si všimla, že teraz strašne moc hráte. Čím to je, čo myslíš? Leto, cigáňom je teplo. Cigáni sa chcú baviť. Zime sú zalezení v zime. Áno, zime sú zalezení, ale aj v zime sú akcie. Však aj v zime, ale není toho moc, víte, ako v lete, no. V lete je to lepšie. V lete sú goja, víte, také veci. A ľúbite goja? Ach, moc ne, ešte som to nejedol. Ešte si to nejedol? Nakér? A cigáni chalujú furt, no a my to nejíme. Však goja sú svetové. A kde najradšej hráva skupina Gypsy Boys Gajársky? Gajaroch, povedz. A v Gajaroch, u nás, a kde sú dobrí ľudia, kde si nás zavolajú, no. Tak všade, všade, no, kde sú dobrí ľudia. Natáčať aj videoklipy. Teraz v pondelok ideme nahrávať, tiež videoklipy tam, sú tam pesničky. Tak. Máte aj vlastné pesničky, alebo čorujete? Tak učorujeme nejaké, no ale prerobíme ich, tak dá sa to. Lebo teraz sa strašne čorujú pesničky, ja som počula, že treba nejaké od tých majiteľov tých pesničiek nejaké také povolenia, aj takéto sa deje medzi muzikantmi? No ešte sa na to nestalo. A ináč, čo poviete na dnešnú akciu? A fajnovo tu je, dobre. A možno ešte ľudia prídu. No dúfam, že prídu. Dúfam, že mali by dojít, no. Ináč, vy hrajete taký kamilovský štýl, som si všimla, taký trnavský, ale teda originál. Jedine trnavský, Kamilu náš kráľ jedine. A musím povedať, že naozaj vám to ide, tento štýl. Sa mi veľmi páči, jak spievaš, máš veľmi dobrý hlas. Veľmi dobrý. Aj ty máš veľmi dobrý hlas, páčite sa mi, páni. A spievame si spolu dneska. No, tak môžeme si aj zaspievať, uvidíme, ale veľmi dobre. Chválim vás. Budem vás chváliť široko ďaleko, kam budem chodiť, že tí gajársky čáve, tých treba volať na zábavu hrať, lebo to sú velice dobrí čáve a velice vedia hrať. Ďakujem, tak toto poviem. Ďakujeme, ďakujem, budeme radi. Ďakujem aj ja vám, chlapci. Prajem vám veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania. Hrajte, lebo vám to dobre ide. Hrajte ďalej, reprezentujte tento Kamilov štýl, lebo to je veľmi dobrý štýl, mne sa páči a vy ho veľmi dobre prezentujete. No a čo viac dodať? Gypsy Boys Gajársky!